Je 30.3.2017. Volám sa Roman Debnár a som študent gymnázia Milana Rufusa a študujem v triede tercia. Mám 13 rokov a spracovávam minulosť pána Vojtecha Nepšinského. Tak som Vojtech Nepšinský, bol som vysvetený v roku 1974. Teraz pôsobím ako dekan vo Zvolene od roku 1990. 11 rokov som bol rektor seminára Banskobystrickej diecézy v Badíne a teraz som sa vrátil po 11 rokoch znova do Zvolena, ale som zároveň vedúci katedry liturgiky Teologickej fakulty Univerzity Komenského v Bratislave. Učím ako docent na plný úväzok dodnes. Rodil v Pohronskej Polhore, to je obec za Breznom, ale sú tam prisťahovalci z Oravy, 11 oravských dedín pred 250 rokmi prišlo bývať do tej oblasti medzi Gemerskú a Zvolenskú župu a vytvorili tam obec, ktorá teraz okolo 1800 obyvateľov. No a tam som chodil aj základnú školu a strednú školu v Brezne nad Hronou som robil. No a práve vtedy prišiel ten 69. rok, kedy Dubček chcel urobiť ten komunizmus s ľudskou tvárou a uvoľnila sa tá situácia natoľko, že som chodieval do speváckeho zboru do Banskej Bystrice, ktorý viedol pán biskup, neskôrší teda biskup Rudolf Baláš, ktorý bol vtedy tam aktuárom na biskupskom úrade. No a tak vo mne dozrelo teda to kňazské volanie a som sa prihlásil cez biskupský úrad na teológiu, kde ma prijali do Bratislavy v tom 69. Vtedy nás nastúpilo do prvého ročníka 130, čiže to bol pekný, ale pre celé Slovensko 130. 10 hneď vyčlenili, čo boli inžinieri a profesori a učitelia do druhého ročníka. Dostalo na 120. No a život v seminári bol pekný, hoci dve na izbách boli napchatí riadne ako haringy a dalo sa študovať, že niektorí tam podpísali spoluprácu, alebo takto ja som o tom nevedel, nikto ma o to nežiadal ani nič. Hej, až keď sme boli v 4. ročníku pred vysviackou, tak zistili, že v rámci konsolidácie pomerov je to príliš veľa vysvetiteľky a preto všetkých nás podriadili teda tomu odobratiu na vojenskú službu a vtedy tam 30 ľudí poslali na vojnu z tých chlapcov a mňa nezobrali, ja som zostal medzi tými, ktorí zostali. No a tak v roku 1974 nás vysvetili 70. 35 nás svetili v sobotu a 35 v nedeľu. No a hneď na to tie primície boli také majestátne, radostné a také veľkolepé, lebo v komunizme, keď nebolo kňazov, tak nebývali primície a teraz bol taký výbuch, aj keď to už bolo po konsolidácii pomerov takej radosti, takže na tých primíciách bolo dosť ľudí, no a hneď po primíciách boli problémy, že to bolo veľa ľudí a že to bolo príliš slávnostné. Nedovolili mi síce, aby som mal tu pohostenie pre tých najbližších v kultúrnom dome, na čo tajomník MNV žiadal na kraji, aby mi to dovolili, že som pomáhal stavať ten kultúrny dom a že je to spravodlivé, tak do 6. mi to tam dovolili mať. A už potom nie, takisto sme nemohli ísť domu oblečení, už sa aby nebola propagácia, ako zvyknú teraz pribicianti chodiť z domu, ale ja som prišiel na farský úrad a tam som sa na fare obliekol a tak som išiel do kostola. Principálom by bol vtedy Salesián,
doktor Teplán a ten pozval kázať na primície pána biskupa Feranca. Takže pán biskup Feranec mi kázal na primície a preto som mal k nemu úprimný vzťah. No a pán biskup keď najprv ma poslal na prvú pastoračnú vec, že som išiel zastupovať kňaza do Hornej Štubne, ktorý išiel do Kanady pozrieť svojich príbuzných. Keď sa vrátil z Kanady, nesol nejaké časopisy, obvinili ho za to, že propaguje náboženské knižky a má z toho problémy. Ja som nemohol dostať údajne preto umiestnenie, lebo ten pán farár došiel v auguste. Od augusta som bol doma u rodičov do októbra. Až v októbri pánu biskupovi sa podarilo urobiť miesto v Kremnici, lebo pán Povážan v Žiari nad Hronom bol taký ústretový tajomník. Tak ten pán Povážan, on akože bol ochotný mi dať tam ten súhlas do Kremnice. No a samozrejme, že potom ma odviedli a jaký pol roka som v Kremnici pôsobil a potom som odišiel robiť základnú vojenskú službu 18 mesiacov a zase pol roka som sa vrátil do Kremnice. No tam mi už povedal Schubert, že nie sú so mnou spokojní, lebo že organizujem mládež a že bude musieť odísť. No, tak pán biskup mi potom vybavil miesto do Martina. V Martine tam bol taký tajomník, ktorý prijímal všetkých tých, ktorí boli nežiadúci v štáte, alebo ktorí strátili štátny súhlas. Tam napríklad dostali aj pán biskup Baláš, aj Jožo Nociar, aj Janko Ďurica, aj Martin Čabák, všetci do Turca, alebo bolo také vyhnanisko našej diecézy, boli tam katolíci v menšine. No a tam som stretol na okresnom výbore Chovanca, ktorý bol tajomníkom najprv v tomto bystrickom regióne a on skočil do mňa, že čo ste to tam robili na tých primíciách a čo, povedzte mi, v čom ste nespokojní. Veľa ľudí tam bolo, ja som ich nevolal. Tak ľudia prišli na primície, prečo vy za to hádžete polena pod nohy a za to, že bolo veľa na primíciách, to je smiešné. No a potom samozrejme, že kým v Martine sa dalo pastorovať, ale zase tak, aby teda tí páni boli spokojní, pretože oni kontrolovali, chodili aj na fár v Martine. Tam si ma napríklad zobrala aj štátna bezpečnosť, som učil ako kaplán v Drážkovciach v škole žiakov a pozerám, že pred školou stojí Volga, ako čo tá Volga tu chce. A keď som rozpustil žiakov, tak prišli a povedali, štátna bezpečnosť, pôjdete s nami a naložili ma do Volgy a odviezli ma do Martina, do tej budovy, ktorá bola zamrežovaná a tam ma najprv nahovárali na spoluprácu. Povedali, že vedia, že rád cestujete a že oni mi môžu aj umožniť tie cesty do zahraničia, ale takú protislužbu porozprávať, čo ľudia zmýšľajú. Hovorím, ale ja sa nestretávam s ľuďmi, sedím väčšinou na fare a tam, no ale viete, oni sa prídu spovedať. A vtedy som ja skipel, pretože my vieme, že spovedať tajomstvo je vážna vec, som to od mňa nežiadajte. Ak ma hneď nepustíte, tak ja poviem dekanovi, že ste ma zobrali. A pani, no nech sa páči, tuto odpíšte, že sme vás vypočúvali. A to bola taká stránka, že bolo to pol strany popísané, dole bolo čisté a tam bola miesto pre podpis. A vtedy mňa Duch Svätý osvetil a povedal som, ale ja to nepodpíšem, pretože môžete tam dopísať, čo chcete potom. A to Duch Svätý ma osvietil, že som nepodpísal, lebo boli ma obvinili, že som podpísal nejakú spoluprácu. Ja to nepodpíšem a odišiel som preč. No tak to bolo také prvé. Potom prišli normálne na faru aj s takou dievčinou, ktorá ma začala zvátať ako kapelán. A vedel som, že to bude ze Štebe, aby ma mohli kompromitovať. Tak sa mi to podarilo vyhnať z kaplánky. Hej, a
bolo to maximálne nepríjemné, lebo dekán sa potom pýtal, čo to boli, ako to boli, prečo to boli. To znamená, chceli kňaza skompromitovať. No a toľko mám myšlienky na tie kaplánske časy, keď som bol v Martine, a potom ma spravili farárom vo Valči, to bolo všetko na Turci, v okrese Martin. A by to bolo ľúto, že tam v tej Valči len pár detí bolo prihlásených oficiálne na vyučovanie náboženstva, lebo sa báli rodičia kvôli tomu, aby im zobrali deti na vysokú školu. Oni to tak strašili, že to zapíšu do kadrového posudku. Tak som si zobral deti a počas soboty som si rozdelil vyučovanie. 3. ako o 8, 4. ako o 9, 5. ako o 10. Tak som si to sobotu obsadil a mimo toho, aby oni to hlásili v škole, tie deti chodili na náboženstvo do kostola. Samozrejme, že prišli do štátnej bezpečnosti, obvinili ma, že na to nemáte právo, ja som ako, že v kostole učiť náboženstvo nemám právo. Nemáte, lebo tam sa stráca evidencia a zakázali mi to. Tak som to nemohol. Tak a asi o 3 týždne Slobodná Európa hlásala, že nové prenasledovanie cirkvi zakázali farárovi vo Valči, aby učil deti náboženstvo v kostole. Zas bolo zle. Prišli, kto to tam dal? Ja neviem, kto to tam dal, ale volá, kto to musel vedieť, že teda ste toto robili, lebo v tom istom čase zakázali učiť náboženstva aj Martinovi Červákovi v slovenskom práve nebol vtedy Martin tam, hej. Takže to bolo tak, no potom tí štátna bezpečnosť, oni potom v jednom období na túto úlohu kontrola štátnou bezpečnosťou určili okresných tých cirkevných alebo proticirkevných tajomníkov. A tí chodili pravidelne na faru a kontrolovali, čo je určite museli mať nejaké informátorov, čo sa deje v tých farnostiach a teda tak, a oni už prišli z hotovou vecou a kritizovali. Nesmiete to, nesmiete tamto, nesmiete túto. Ja napríklad zobrali na vyšetrovačku aj preto, že som robil púť z Valče do kláštora pod Znevom v roku 1983 a hovorím, že to je mariánsky rok, ja mám právo na to, aby som ja tých, to je tam nedaleko seba, tak 100 ľudí, putovali sme cez taký kopček do kláštora pod Znevom, ja to tam vedel, už bolo zle. Už nás zase vláčili na okres a vyhrážali sa pokutou, povedali, vezmeme vám štátny súhlas, no vezmite a zavrite. Takže človek, ktorý teda nebol nejako kompromitovaný, bol silný v kramflíkoch, pretože v tej dobe zavreli len Jožka Labudu, ktorý robil duchovné cvičenia na chate. No a pre vysokoškolákov sa to dozvedeli, stade ho zobrali, že pol roka uväznili. To bol taký prípad tých 70. rokov. V 50. rokoch aj zatvárali, v 70. rokoch psychicky na nás vplývali a tlačili, a zakazovali nám teda tú pastoračnú činnosť. Mali ste vy nejaký vtedy pocit, keď napríklad znovu ste ich videli, znovu prišli, že už vám to lezie na nervy a že by ste sa toho svojho kňazského povolania len tak vzdali? Nie, práve, že by sme mali vtedy pasiu, ako mladí ľudia, sme povedali, už to budeme teda robiť a my sme ešte aj preto do kňazstva vtedy, že nechceli brániť cirkev, lebo každý si utieral hubu, aká je tmárska, aká je zaostalá, aká zastaralá, tak a oni podceňovali veriaci ľudia, aj veriace deti v školách vtedy podceňovali tie, čo sa hlásili k ateizmu, tie boli vystrčené dopredu. Tak sme si povedali, no nie, budeme cirkev brániť. Stretávali ste sa spolu s nejakými kňazmi, aby ste si to premysleli, čo na budúce urobíte, alebo nejaké to... To sme mali šťastie, že tu bol Rudolf,
Baláš, ktorému potom zobrali štátny súhlas tiež v Banskej Bystrici a on bol už potom na Piteľovej farárom a tam mu to zobrali. On nás, týchto mladých, bo najprv sme boli bohoslovci a potom kňazi zgrupil a sme sa každý raz mesačne stretávali. Urobil nám takú duchovnú obnovu vždycky. Pripravila texty Marika Murhaňová, ktorá bola taká horliteľka, organizátorka v Kremnici. No a každý mesiac nás vyspovedal Rudolf a nám dal tie materiály. Vy ste hovorili, že ste išli s tými 130 kandidátmi do Bratislavy, do seminára. Vtedy napríklad neboli, napríklad ako my máme bystrický seminár, bol len jeden v Bratislave? Áno, to oni v 50. roku zrušili všetky semináre na Slovensku a urobili jeden generálny seminár, a to v Bratislave. A tam z celého Slovenska museli sa prihlásiť. Ten seminár patril najprv pod fakultu, potom stal sa fakultou, pod univerzitu, potom ho v 50. znížili na učilište, ale všetci teda bratislavčania vedeli, že to je teologická fakulta tam. A tam bol stanovený numerus clausus, sa to hovorí, že stanovený počet pre Slovensko ročne 20 kňazov, potom dokonca 10 iba prijali a to bolo pre Slovensko málo. Tak to dúfali, že vlastne odstránia náboženstvo teda z krajiny. 130 je podľa mňa krásny počet, keď teraz pár ľudí naozaj dokopy z toho semináru môže za rok vysvetiť biskup dokopy možno 50 kňazov, čiže krásny počet. No to bolo to nadšenie po páde, teda to bolo prerušenie za Dubčeka. 20 rokov sme boli tlačení do úzadia, potom prišla taká prestávka za Dubčeka, 69. rok, 68. a potom znova 20 rokov až do 90. nás tlačili. Mňa zaujíma veľmi aj socializmus, o tom sa aj veľa učím, aj sa veľa zaujímam. Nevedeli by ste mi niečo tak prihrať, niečo také konkrétne, čo sa vám vtedy buď páčilo, nepáčilo, čo vám bolo príjemné, nepríjemné, nejaké také zážitky z toho socializmu? Tak vieš, z obdobie socializmu, ja som vlastne bol žiakom, no tak samozrejme všetkých lákali za iskričky, potom za pionierov. Potom sa spievali tie kadejaké proletárske pesničky, čo bolo také ľúbivé. Napríklad v Bystrici bol dom pionierov a tam z rôznych oblastí širokého okolia prichádzali teda do toho hrať sa, alebo nejaké školenia, alebo tak. Čiže mali to tak premyslené, ako získať teda deti a potom bol Sväz mládeže a tam organizovali všelijaké spoločenstva, aby teda získavali tú mládež, pretože Slovensko bolo silne katolícke, oni to chceli zlikvidovať to náboženstvo. No. Boli také obce, ktoré boli čisto katolícke, nemali tam žiadnych teda inovercov a tam sa ten komunizmus slabšie ujímal. No a ten socializmus teda a takí zase, čo boli miešania, tak sa to silnejšie zaujalo. Takže socializmus poznačil ľudí tiež. A hoci toto mohlo byť také pozitívne, že tým mladým umožňovali napríklad pôžičky novomanželské, nenávratné, alebo po tej sociálnej stránke sa snažil ten socializmus, vieš, aj pomáhať ľuďom aj tak, ale bolo to za cenu toho, že sa človek upísal do tej strany a mnohí nechceli do strany. Potom takisto, keď chytili niekoho na nejakej chybe, tak ho nutili, aby udával, sledoval tých svojich spolupracovníkov alebo spolužiakov dokonca a udával to. Tak oni chceli mať týchto informátorov v každej sfére. V socializme boli nepríjemné aj
nútenie do družstiev, kde zobrali pôdu, zobrali stroje, zobrali dobytok, čo bolo nespravodlivé. A potom tí, ktorí nevstúpili do toho jednotného rolníčkeho družstva, tak museli dávať enormné kontingenty, že vyrúbali toľko zemiakov, toľko mlieka, musíš toľko vajec, toľko mesa. Nesmel súkromník zabiť prasiatko bez povolenia, aj to, keď dostal povolenie vlastné, čo si vychoval, dostal povolenie, tak mu to musel krupon odovzdať, tú kožu vrchnú, a to také boli všelijaké nariadenia, čo boli neúnosné. Vieš, toto nebolo. To bolo prehnané. To sa nemalo robiť, pretože tým ľudia aj znenávideli ten systém. Teraz opäť trochu tak preskočím. Keď vás, alebo zostaňme pri tom socializmu, vás teda tiež presviečali, ako dieťa, chceli si vás namotať. Na 100% ste sa, aspoň teda myslím, doma rozprávali s rodinou, rodičmi alebo s nejakými blízkymi priateľmi, ako sa máte rozhodnúť, čím ísť ďalej po tej základnej škole, že či sa naozaj namotať na týchto ľudí, ktorí vás stále, dalo by sa povedať, obľubovali, alebo ste mali už taký svoj cieľ. Ako ste sa doma takto o tom rozprávali? Doma by sme boli zásadoví katolíci a my sme neprijímali tieto veci. Hoci škola získavala mládež aj proti rodičom, ja sa pamätám, že ja som sa neskoro stal pionierom, ani neviem, možno, že v 7. triede nejako až, lebo naši povedali, že to je zbytočnosť, netreba tam ísť. Tak toto ma ovplyvnili rodičia. Ale ja som sa venoval predmesu poézie a prózy a robil som dosť dramatické oblasti a chodil som na súťaže a stretával som sa s tými priateľmi, ktorí tiež sa podielali na takejto kultúrnej činnosti z iných obcí. Vtedy sme patrili do okresu Banská Bystrica, alebo Brezný okres bolo zrušené. Tak Bansko-Bystrický okres a poznal som z celého okresu tých, ktorí sa venovajú tejto kultúrnej činnosti a to ma tak držalo a dvíhalo, aby som išiel ďalej študovať, ma to lákalo. Takže ja som sa v tejto politickej angažovanosti neangažoval, ale v tejto kultúrnej. Tak, keby som vás mohol poprosiť, či by ste mi priblížili atmosféru 69. roku, v čom sa líšila vlastne odtedy, ako sa ten komunizmus skončil. Čo tam bolo také viac, alebo čo menej z tej pohľadu toho, ako sa správal štát k cirkvi. Tak ono sa to už začalo uvoľňovať skôr, pretože už v tom 66. 7. lebo už v 8. prišli Rusi, aby stopli proste tú demokratizáciu, pretože Dubček chce socializmus s ľudskou tvárou. A preto prestali prenasledovať tých, napríklad, ktorí chodili do kostola. Začali sa konať národné slávnosti, rôzne púte, kresťania robili či do Mariánky, do Šaštína, alebo aj na Staré hory. Mládež začala spievať v kostoloch mládežnícke piesne s gitarou. Ja si pamätám, že som bol ako študent na strednej všeobecno vzdelávacej škole v Brezne na cyklozájazde na Bradle, kde sa oslavovalo výročie Štefánikové a stade som mal obrovské zážitky. Tam Kristína, generála, teda recitovala tam prekrásne veci a ja to mám v pamäti uložené, mal som 19 rokov, 17, 18, keď som, takže to bolo také uvoľnenie, že sa začali ľudia nábožensky prebúdzať. A ja som sa vtedy dostal do tej skupiny speváckej pána biskupa Baláža v Banskej Bystrici. Dobre, vedeli ste pred vysviackou, že vlastne bolo, alebo aj bude to prenasledovanie cirkvi. Povedal vám niečo o tom
nejaký kňaz alebo niekto, ktorý mal skúsenosť s tým niečo bližšie? Tak my sme nemysleli, že sa to bude tak konsolidovať, že znova sa to prikrúti a že znova budú tie prenasledovania. Tak, boli sme nadšení, dúfali sme, že sa to teda nevráti, ten bývalý režim, ktorý teda tých ľudí, ktorí boli nepohodlní, alebo ktorí nešli so Sovietským zväzom, tak tých ľudí utláčal ten režim. A nemysleli sme na to. Bolo to nadšenie, teda, že ideme brániť cirkev, ktorej štát nepraje a ktorú štát prenasleduje. Tak sme si to neuvedomili, že znova príde to pritvrdenie. Teda mám tu poznámku, že ak nie, keby ste o tom akože nevedeli, alebo takto ste si mysleli, že či vám po vysviacke, keď sa to opäť začalo, či ste si to vlastne až pri tom svojom prvom prípade zniesli na tej svojej koži, že ste to zistili, alebo či už vás vopred o tom niekto informoval, že sa to znovu začalo? Neinformoval nikto, ja som to pocitil na vlastnej koži vtedy, keď nedaj Bože vybaviť štátny súhlas. Biskup chcel aj do Brezna, aj do Žiaru nad Hronom, aj do Banskej Bystrice. Nešlo to, pretože tí tajomníci cirkevní už teda v 74. to začali pritvrdzovať. Ja som osvietený 74 a už tam tie problémy prichádzali a videl som teda, že začínajú naozaj také tie ťažšie časy pre cirkev. No a bude to taká blbá otázka, ale musím ju položiť. To, že začali tie ťažšie časy, že ste už aj vy prichádzali do toho režimu, bránilo vám niečo k tomu, aby ste pristúpili k vysviacke? Či ste na takéto niečo ani nemysleli? No my sme vedeli, že hoci kedy môže zasiahnuť štátna moc a nemusíme sa tými kňazmi stať, a preto sme sa tešili z toho, že sa staneme Kristovými kňazmi. A nepozerali sme vôbec na to, či je to bezpečné alebo nebezpečné. To bola pre nás druhoradá vec. Dobre, spomínali ste, že ste museli požiadať kraj o to, aby vám dovolili mať primície v kultúrnom dome. Viete aj konkrétneho človeka, ktorý vám nechcel dovoliť tie primície v tom kultúrnom dome? Oni chceli byť krytí, tak samozrejme, že to boli tí proticírkevní tajomníci. Bol tam Chovanec, ktorý bol najprv tajomníkom Banskej Bystrici, zmocnenec na biskupskom úrade. Bol zažratý proti cirkvi, ten Chovanec, a teda on aj to zariadil, aby som narukoval potom pol roku na tú vojnu, aby som odišiel, rozumiete ma. A tak samozrejme, že nikto sa mu nepomstil ani nič. Práve, že cirkev dokázala odpustiť aj po tom 90. roku všetkým tým, ktorí nám ubližovali. Keď už ste spomenuli teraz toho pána Chovanca, ja mám teda aj vtedy tu spomenutého, ktorý hneď do vás vyskočil v tom okrese pri tom Martine, že koľko tam bolo ľudí. Tento pán Chovanec, môžete mi presnejšie približiť, kto to bol? Úplne tak na taký... Ja neviem, ja som len počul, že to bol mlynársky učeň z Novej Bane, rodák, ktorý spolupracoval so štátnou bezpečnosťou, preto ho učili za dozor nad biskupom Škrábikom. Hneď po vojne, po nástupe, v 48. po nástupe bolševizmu, a on tam kontroloval biskupa Škrábika, až keď ten zomrel v 50., tak potom sa stal pre celý kraj tajomníkom, ktorý kontroloval a robil dozor na cirkev. Bojovali ste s kňazmi, alebo mali ste nejakých kamarátov, ktorí bojovali vlastne proti tomu problému, teda pravidlu, ktorý vám zakazoval chodiť v reverendách z domu, že ste sa teda museli prezliekať na fare až tak chodiť do kostola? No áno, takže tak chodiť v reverende, nikoho za to nezavreli, ale upozornili, že teda choďte v civile, aby ste teda niečo nepoburovali alebo nerobili rozruch tak medzi ľuďmi a tak.
ale vyslovený zákaz alebo nejaké pravidlo proti chodení v reverende to nebolo. Dobre. Teda pán dekan Schubert, ktorý vám oznámil, že nemôžete byť, že nie sú s vami spokojní, ako ste mi to povedali v tej Kremnici. Viete aj prečo vám to povedal, že nie sú s vami spokojní? Tak pán Schubert, on bol šéf, teda môj, a on, šéf, sa stretával aj s týmito štátnymi predstaviteľmi, alebo teda okresnými, hej. No tak a taký, ten pán Považan, ten tajomník mu povedal, že nie sú spokojní, štátna bezpečnosť nie je spokojná s mojou činnosťou v Kremnici. Dobre. Písal som, že sa teda dobre dala vykonávať pastorácia v tom okrese Martine. Vlastne iba, ale taká pastorácia pod dozorom tých vysoko postavených vtedy osobností štátu. Či by ste mi vedeli povedať, kto vlastne bránil tej takej pastorácii, napríklad, ktorú máme dnes? Tak jednak boli to okresní tajomníci. V každom okrese bol jeden proste poverený štátom, aby dával dozor nad církou, pozor na kňazov, aby nehlásali to evanjelium tak nejak, aby nezískavali ľudí jedine v kostole. V komunizme, v socializme sa zdôrazňovalo, že náboženstvo je súkromná vec a preto sa mnohí kresťania báli priznať v zamestnaní alebo vonku, že sú veriaci ľudia. A my sme sa snažili, takisto tie deti sa snažili otrhnúť od viery tým, že im písali posudky kádrové už v škole, v základnej, na strednej. Nemohli sa dostať naši ľudia na vysokú a to boli všetko také hrozby, ktoré keď sa obchádzali, že sa človek venoval mládeži, pastorácii mládeži alebo detí, tak to štát nemá rád, pretože chcel ateistov a neveriacich. A preto dával pozor ten tajomník okresný na to. Tak samozrejme to tiež záviselo od človeka, aký je to človek. Mali sme tam jedného takého, ktorý nenávidel cirkev a teraz má post v Banskej Bystrici a doteraz vyhlasuje, že nenávidí cirkev. No. Mali ste aj nejakého spolužiaka alebo priateľa kňaza, ktorému tiež núkali spoluprácu alebo ho prenasledovali, teda štátna bezpečnosť aj ŠTB. Tak isté, že boli napríklad Števa Poláka pri Piešťanoch umučili, priviazali ho radiátora a teda vypichli mu oči a umučili ho, proste zomrel tam. Doteraz sa to nevyšetrilo, to bol môj ročníkový spolužiak. Dobrá, posledná otázka. Vedel niekto iný ako rodičia a deti o tom, že vyučujete náboženstvo v kostole vo Valči? Kto by to teda mohol zverejniť v tých novinách? Tak ja neviem, že kto to, tak samozrejme, však teda rodičia, deti, to mohli sa s tým pochváliť, teda, že nemusia prihlásiť dieťa do školy, teda, že sa učí v kostole náboženstvo. Ja som to bona fide, v dobrej viere, teda robil, lebo však v kostole náboženstvo by sa malo učiť. No, tak ale keďže oni nemali tú evidenciu, tak boli z toho nervózni. Dobre.